Taktiež ako pri výrobe automobilov sa používajú vo veľkej miere plasty i pri výrobe karavanov. Na stretnutí majiteľov takýchto prívesov sme sa boli pozrieť s našou kamerou v Piešťanoch. Na Piešťanskú Slňavu prišlo takmer 2000 mototuristov. Nadšenci turistiky z podunajských štátov sa stretli už na 11. ročníku Dunaj Camping Rally. Bola to vhodná príležitosť na výmenu skúseností a prehliadku rôznych typov karavanov. Nechýbali naše Astry 360, juhoslovanské tresky, zaujímavý bol tento výrobok z uľanovských závodov, aj poľská 126Bčka, veľmi rozšírený príves u nás, vhodný pre vozidlá Škoda. Videli sme mnoho prívesov od amatérskych výrobcov. Ich stavitelia však pociťujú absolútny nedostatok rôznych drobností potrebných na stavbu karavanov. A ako z diskusie vyplynulo, nebolo by na škodu otvoriť špeciálnu predajňu pre potreby karavanistov.